Priznajme si to. Každý z nás, kto kedy držal v ruke hokejku alebo v noci po tajomky zapínal prenosy z NHL, má ten istý sen. Sedieť v zaplnenej hale, cítiť ten chlad z ľadu a na vlastné oči vidieť, ako sa okolo teba míhne McDavid či McKinnon. Lenže potom príde moment vytriezvenia. Otvoríš si stránku s lístkami na Toronto či Rangers a dostaneš facku. $300 za miesto pod strechou, $20 za pivo, $50 za parkovanie. Zrazu si povieš, dobre, NHL je len pre vyvolených, zostanem radšej doma pri telke. Mám pre teba správu, klameš sám seba. Chyba nie je v tvojej peňaženke, ale v tom, že sa na NHL pozeráš ako turista, nie ako insider. Väčšina Slovákov ide do New Yorku a automaticky kúpi lístky do Madison Square Garden, lebo to poznajú z filmov. To je ako ísť v Bratislave do najdrahšej reštaurácie na Michalskej a čudovať sa, prečo rezeň stojí 30 eur. Dnes ti ukážem, ako tento systém poraziť. Prejdeme si 4 miesta, kde zažiješ brutálnu atmosféru, uvidíš tie najväčšie hviezdy, ale na konci tripu ti v peňaženke nezostane len prievan. Priprav si kávu a pukance. Toto je tvoj kompletný sprievodca, ako zažiť NHL a nezbankrotovať. Celú túto cestu za rozumnou NHL musíme začať v meste, ktoré väčšinou turisti obchádzajú širokým oblúkom. Buffalo. Keď tam človek vystúpi z auta, prvé čo ho udrie do tváre je zima. Nie tá filmová a zasnežená romantika, ale tá surová priemyselná vlhkosť od jazera, ktorá zalieza až pod nechty. Sabres boli roky symbolom hokejového utrpenia a ich fanúšikovia sú zocelení prehrami viac než ktokoľvek iný v lige. Ale práve v tom je ich kúzlo. Sú to poctiví ľudia, ktorí milujú hokej bez ohľadu na tabuľku. Prečo je teda Buffalo pre fanúšika zlatá baňa? Stačí sa pozrieť na mapu. Toronto, hokejový Vatikán, je vzdialené len nejakých 150 km. Lenže v Toronte je každý lístok vopred rozobratý firmami, korporátmi a milionármi. A výsledok? Bežný smrteľník sa do Scotiabank Areny dostane len za cenu, z ktorej sa mu zatočí hlava. Tu prichádza ten strategický ťah. Stačí prejsť cez hranicu do Buffala. Rozdiel v cenách je niekedy až komický. Často sa stáva, že lístok v 10. rade priamo pri ľade v Buffale stojí menej než to najhoršie miesto niekde pri bufete v Toronte. Ak tam niekto ide s celou partiou, ubytuje sa v hoteli a dá si poriadnu večeru, stále je finančne v pluse oproti jednému lístku u Maple Leafs. Má to však jeden háčik, na ktorom pohoria mnohí neskúsení fanúšikovia. Ako náhle v kalendári svieti zápas Buffalo versus Toronto, treba od toho dať ruky preč. Vtedy sa totiž celá armáda Kanaďanov zdvihne, zaplní Buffalo a ceny lístkov vyletia do vesmíru. Skutočné kúzlo nastáva pri tých nenápadných zápasoch. Keď do mesta prídu týmy ako Columbus, San Jose či Anaheim, lístky sa dajú kúpiť za ceny, ktoré sa niekedy blížia našej extralige. A ak tam už človek je, platí jeden nepísaný rituál. Anchor Bar a ich svetoznáme Buffalo Wings. Hovorí sa, že Buffalo bez krídeliek je ako hokej bez puku. Technicky je to síce možné, ale pre ten celkový zážitok je to úplne zbytočné. Ak tvoje srdce bije pre Kanadu a túžiš zažiť ten pravý hokejový fanatizmus v kolíske tohto športu, ale tvoja peňaženka pri pohľade na ceny v Montreale či Edmontone kričí nie, tvojou záchranou je Ottawa. Toto je kapitola sama o sebe. Ottawa je krásne, čisté a diplomatické mesto, kde by si čakal všetko, len nie hokejovú divočinu. Ale ich hokejový domov, Canadian Tire Center, už povedzme si, že je to hokejový chrám postavený uprostred ničoho. Hokejová hala totiž nestojí v centre mesta pri parlamente, ale v kanate. To je v podstate predmestie, ktoré vyzerá ako nekonečné pole s obrovským parkoviskom, vzdialené 30 km od mesta. Pre domáceho fanúšika, ktorý sa tam musí trepať v piatok po práci v zápche, je to logistický trest. Ale pre cestovateľa, ktorý hľadá hodnotu, je to najväčšia konkurenčná výhoda. Práve kvôli tejto polohe a určitému nepohodliu nie je dopyt po lístkoch taký šialený a agresívny ako vo vedľajšom Quebecu či Ontáriu. Tu sa otvára priestor pre strategického fanúšika. Človek si musí predstaviť tú scenériu. Vonku je poctivých kanadských -20, kráčaš z parkoviska cez snehovú clonu, ale ako náhle vojdeš dnu
Ovalí ťa tá pravá, nefalšovaná kanadská atmosféra. Senators majú skvelú základňu mladých a dravých fanúšikov. Ceny jedla v bufetoch sú tam o niečo civilizovanejšie než v nablískaných arenách a celý večer dýcha takouto poctivou, rodinnou hokejovou náladou. Treba si však dať veľký pozor na logistiku. Toto je stratégia o tom, ako na NHL ušetriť, nie ako umrznúť pri tom, ako čakáš na odvoz. Ak sa niekto spoľahne na náhodu a bude po zápase hľadať Uber niekde na kraji diaľnice, zaplatí za cestu späť do mesta viac, než za samotný vstup do haly. Ottawa je skrátka destinácia pre tých, ktorí vedia plánovať dopredu. Je to Kanada so všetkým, čo k nej patrí. Od zimomriavok pri hymne až po javorový sirup v každom druhom bufete. Ale bez tej hriešne drahej cenovky, ktorú si pýtajú iné kanadské metropoly. Tento bod si zapíš červenou fixkou, lebo to je presne ten moment, kedy sa láme chleba medzi turistom a insiderom. Keď som naposledy plánoval cestu do New Yorku, mal som rovnakú dilemu ako každý Slovák. Stal som pred Madison Square Garden, pozeral na tie ikonické svetlá a potom som sa pozrel na ceny lístkov na zápas Rangers. $250, $300. A to sa bavíme len o miestach niekde pod strechou, odkiaľ rozoznáš hráča maximálne podľa čísla na drese. Vtedy som si povedal dosť. Musí existovať lepšia cesta a našiel som ju. Stačilo na newyorskej Penn Station nasadnúť na vlak smer Newark. Cesta trvala necelých 20 minút, stálo to pár drobných a zrazu som vystúpil v úplne inom svete. Pred Prudential Center, domovom týmu New Jersey Devils. A tu prichádza ten šok. Kúpil som lístok za rovných $79. Chápeš to? V meste, ktoré je prakticky za rohom od najdrahšej haly sveta, som sedel na skvelom mieste za cenu, ktorú by si v Madison Square Garden nechal v bufete možno za 3 piva. Prudential Center je navyše modernejšia hala, má lepšiu akustiku a čo je pre nás najdôležitejšie, je to slovenská baňa. Šanca, že na ľade uvidíš Šimona Nemca, v minulosti to bol aj Tomáš Tatar, je tu obrovská. Keď som tam sedel a sledoval tých fanúšikov, cítil som úplne iný vibe. Žiadni turisti s pukancami, ktorí si robia selfiečka a nevedia, čo je offside. V Newarku sú ľudia hluční, hrdí a rozumejú hokeju. Ten kontrast bol brutálny. Kým polovica Slovákov v New Yorku platí stovky dolárov za značku Rangers, ja som si užil špičkovú NHL za $79 a po zápase som bol vlakom za 20 minút späť na Manhattane. Ušetrené peniaze som investoval do poriadnej večere a ďalších zážitkov. Ak chceš mať fotku na Instagram, pokojne sa odfoť pred Madison Square Garden. Ale ak chceš reálne vidieť hokej, cítiť tú energiu a nezrujnovať si rozpočet, urob to čo ja, kúp si lístok do Newarku. To je ten skutočný rozdiel medzi tým, či sa necháš ošklbať, alebo si ten trip vybavíš ako kráľ. Florida Panthers. Tým, ktorý pred chvíľou dvakrát po sebe dvíhal nad hlavu Stanley Cup. Človek by čakal, že lístky na takýto tým budú stať tisíce a budú beznádejne vypredané. Lenže Florida je v rámci NHL veľmi špecifický trh. Keď som bol naposledy v Miami, okamžite mi udrelo do očí, prečo je to tak. Hokej tam totiž nie je náboženstvom. Hokej tam musí každý jeden večer bojovať o pozornosť bielými plážami, golfovými ihriskami, neskutočným nočným životom na South Beach a ďalšími gigantmi ako je NBA alebo NFL. Priemerný obyvateľ Miami má proste príliš veľa možností čo robiť v utorok večer a práve to je tvoja najväčšia šanca. Výsledok tohto boja o diváka je fascinujúci. Ak Panthers práve nehrajú proti magnetom ako Toronto, Boston či Rangers, ceny lístkov padajú na neuveriteľné dno. Môžeš vidieť úradujúcich šampiónov a absolútnu svetovú špičku za cenu, ktorú by si u nás dal za lístok na lepší koncert. Treba si však dať pozor na jednu vec, vzdialenosti. Aréna týmu Florida Panthers totiž nestojí v Miami, ale v Sunrise. Bez auta tam totiž neurobiš ani krok a ak si nedáš pozor, Florida ťa dobehne na skrytých nákladoch. Parkovné priamo pri hale ťa vyjde na $30 až $40 a ak do arény vojdeš hladný, hotdog za $15 ti rýchlo položí tvoj budget. Existuje však stratégia, ako to celé prekabátiť. Stačí využiť fakt, že hneď vedľa haly stojí Sawgrass Mills, jeden z najväčších outletov na svete. Moja rada znie, najed sa tam, zaparkuj na okraji ich parkoviska a prejdi sa k hale pešo. Ušetríš desiatky dolárov a zažiješ ten najväčší hokejový paradox. Ráno sa kúpeš v oceáne, po obede beháš v šortkách v nákupnom centre a večer mrzneš na ľade a pozeráš sa na Tkečaka alebo Barkova. Je to šanca vidieť absolútny hokejový strop
za zlomok ceny, ktorú by si zaplatil kdekoľvek inde v hokejovom svete. Na konci dňa je to celé o jednej veci. NHL v skutočnosti nie je drahá. Drahá je len tvoja pohodlnosť a tvoja neinformovanosť. Ak chceš byť ten typ človeka, ktorý sa vráti z Ameriky a všetkým svojim známym bude hovoriť, ako je tam všetko predražené a nedostupné, pokojne choď do Madison Square Garden v sobotu večer. Systém ťa s radosťou ošklbe. Ale ak chceš byť ten fanúšik, ktorý sa vráti a povie: videl som 3 zápasy, videl som najväčšie hokejové hviezdy a celý trip ma stal menej ako týždeň v preplnenom Chorvátsku, tak musíš začať rozmýšľať ako stratég. NHL je totiž hra, ktorá sa neodohráva len na ľade, ale aj v hľadisku a pri kupovaní lístkov. Ja som dôkazom, že sa to dá. Kým ostatní platili stovky dolárov, ja som v New Jersey sedel na špičkovom hokeji za 79 eur. A presne toto chcem naučiť aj teba. Chceš presný zoznam aplikácií, ktoré reálne fungujú a ktoré používam? Chceš vedieť, ktoré dni v týždni ceny padajú na dno? Toto všetko som spísal do jedného praktického dokumentu. Je to moja príručka s názvom NHL za pár eur a získaš ju tak, že dáš odber na tento YouTube kanál, dáš follow na môj Instagram a do správy na Instagram mi napíšeš slovo NHL. Keď splníš tieto podmienky, pošlem ti príručku ako darček. NHL naživo je zážitok na celý život. Tak prestaň len sledovať highlighty na mobile a poď si ten sen splniť. Vidíme sa niekde na štadióne. Čauko.